briefingu Združenia miest a obcí Slovenska k záverom z rokovania 35. mimoriadneho snemu Združenia miest a obcí Slovenska a k aktuálnym témam, ktoré boli predmetom dnešnej diskusie. Odozdávam slovo predsedovi združenia, pánovi Jozefovi Božukovi. Nech sa páči, pán predseda. Veľmi pekne ďakujem, takže ste dámy, vážení páni. Poradí chcem povedať, že sme dnes realizovali poradí 35. snem Združenia miest a obcí Slovenska, ktorý mal jeden prívlastok, bol mimoriadny. Mimoriadny preto, lebo o 4 dní si pripomenieme iba 4-mesačné kvázi výročie toho riadneho snemu, ktorý prebehol v Bratislave 23. 24. mája, na ktorom som získal dôveru spoločne s mojimi kolegami, ktorí tu stoja pri mne a ktorí tvoria vedenie, ktoré sa snaží o to, aby Združenie miest a obcí Slovenska v nadchádzajúcom období bolo opäť platformou podobne ako v minulosti, ktorá pomáha, ktorá chráni, ale hlavne ktorá spája. Je pre mňa veľkou cťou, že kolegovia, ktorí prijali pozvanie na dnešný snem, a boli ich bezmála 200, vytvorili podmienky na to, aby rokovanie bolo korektné, konštruktívne, vecné, bolo aj efektívne, hlavne dynamické a výsledkom sú nové stanovy, ale aj rozšírenie priorít Združenia miest a obcí Slovenska na nadchádzajúce obdobie práve preto, že si uvedomujeme, že ideme do náročného obdobia. Prvým determinantom sú blížiace sa parlamentné voľby, ktoré už o niekoľko dní rozhodnú o tom, kto bude tvoriť budúci parlament a budúcu vládu. A zároveň ideme do obdobia, ktoré sa skloňuje po všetkých pádoch v kontexte konsolidácie verejných zdrojov, kde obce a mestá dlhodobo vykazujú veľkú mieru podfinancovania, ktoré bolo ešte zvýraznené tou skutočnosťou, že nám bývalá vláda zobrala viac ako 3/4 miliardy eur svojimi rozhodnutiami, o ktoré dnes obce a mestá žiadajú, snažia sa ich získať aspoň časti naspäť a čiastočné kompenzácie sme dosiahli za cenu vysokej miery úsilia, aktivít, ale aj vysokej miery asertivity našej organizácie, ktorá v súčasnosti združuje 2791 obcí, miest a mestských častí do metropol, a to Bratislavy a Košíc, a práve 200 delegátov reprezentujúcich túto veľkú členskú základňu je rozhodlo o tom, že stanovy sa otvárajú. Stanová máme definované, že za účelom dosahovania svojich cieľov má ZMOS právo ako nestranická organizácia rokovať so všetkými relevantnými politickými stranami, a to preto, lebo si uvedomujeme, že v parlamente sa prijímajú zákony, ktoré majú dosah na kvalitu poskytovaných služieb a na kvalitu života občanov žijúcich v obciach a mestách Slovenskej republiky. Ďalšou dôležitou témou je to, že ZMOS sa snaží vytvoriť priestor pre stovky odborníkov z radov starostiek a starostov, primátoriek a primátorov, ktorí majú ambíciu angažovať sa v jednotlivých sekciách, a nové stanovy znamenajú, že nielen zvyšujeme počet sekcií, ale zvyšujeme aj počet členov v sekciách a vytvárame priestor aj pre tých, ktorí nie sú členmi rady ZMOSu práve preto, že sa chcú angažovať a spolu vďaka svojim iniciatívam a skúsenostiam predkladať návrhy, ktoré v konečnom dôsledku budú skvalitňovať život samospráva a tým pádom skvalitňovať život občanov slovenských obcí a miest. Ďalšou veľkou témou úpravy stanovia je to, že poprvýkrát v histórii budeme asociovať aj slovenské obce zahraničia, najmä z Vojvodiny, ale aj ďalších lokalít, kde je slovenská entita, kde sú slovenské enklávy pretavené aj do vedenia obcí, poprípade miest. A keďže úzko spolupracujeme s úradom pre Slovákov žijúcich v zahraničí, a práve ten nám donesol informáciu, že slovenskí starostovia z zahraničia pociťujú akýsi nízky kontakt so Slovenskom a samozrejme aj s organizáciami, ktoré sa venujú samosprávam, práve to my, ktorí práve v tomto roku, keď si pripomíname 33 rokov existencia trvalej práce na poli územných samospráv, otvárame svoju náruč a chceme, aby v rámci asociovaného členstva boli súčasťou ZMOSu aj obce, kde žijú výrazným spôsobom zastúpené slovenské menšiny, ktoré dokonca majú väčšinu a tvoria samostatné slovenské samosprávy mimo územia Slovenskej republiky. Ďalšou veľkou témou, a to som veľmi rád, hľadiska aj minulosti a súčasnosti, je úcta ľuďom, ktorí sa zaslúžili nielen o vznik, ale aj o rozvoj a masívny rozvoj Združenia miest a obcí Slovenska jednak v 90. rokoch, ale aj počas milénia a prvej dekády 21. storočia. Som veľmi rád, že všetci delegáti jednomyselne vytvorili priestor na to, aby sme vytvorili samostatnú funkciu čestného predsedu, a som hrdý na to, že som mohol nominovať do funkcie čestného predsedu dlhoročného politika, dlhoročného starostu, ktorý celý svoj život zasvetil samospráve, ale aj reprezentovaním našej najväčšej organizácie, to je ZMOS, a to je, mohli si povedať, môj dobrý priateľ Michal Sikora,
A ja som veľmi rád, že prijal túto pozíciu práve preto, že čestný predseda nebude iba v nejakej kolónke či nejakom diplome, ale čestný predseda bude súčasťou predsedníctva ZMOSu, bude súčasťou rady ZMOSu a tým pádom by som to povedal tak, že tak ako moji kolegovia spolu so mnou tvoria prítomnosť a budúcnosť, chceme naviazať na to všetko, čo bolo v minulosti dobre a bolo toho veľmi veľa. A práve chceme mať spätnú väzbu od človeka, ktorý má svoju váhu autority vo verejnej politike práve vďaka tomu, že dlhodobo pôsobil vo vedení našej organizácie a zanechal obrovskú pečať originality v manažovaní Združenia miest a obcí Slovenska. Ja sa priznám, že bola to moja iniciatíva práve preto, lebo som chcel, aby Michal Sýkor ako čestný predseda spolu s mojimi kolegyňami a kolegami vytvoril jeden tým, ktorý sa bude snažiť o to, aby ZMOS napredoval, aby ZMOS bol silnejší a bol jednoznačne viditeľný a bol vnímaný ako relevantný partner, ako skutočne relevantný partner, ako to bolo v 90. rokoch, ale aj v miléniových rokoch tohto storočia. Ja osobne som veľmi rád, že sme dosiahli aj ten stav, ktorý v minulosti nebol v stanovách, ale som považoval za dôležité, že meníme dynamiku v rokovaní orgánov, zavádzame rokovania online, ktoré už nebudú indikatívne, ale budú meritórne, budú podstatné, budú relevantné. A v tomto duchu chcem povedať, že za necelé 4 mesiace Rada ZMOSu zasadala už 9 krát, z toho 7 krát online na tých indikatívnych rokovaniach vďaka dnešným stanovám. Už online rokovania budú štandardné. Som veľmi rád, že online rokovaní sa zúčastňujú aj ministri či štátni tajomníci. A keďže tá doba je veľmi dynamická a nové technológie nám umožňujú byť na pulze dňa, každý deň a každý týždeň, tak úprava stanov bola nevyhnutná práve preto, aby hodnota online rokovania bola presne taká istá, ako je hodnota takéhoto prezenčného rokovania, či už snemu, respektíve rady, a aby tie informácie boli v území čo najrýchlejšie a boli čo najčastejšie. Aj za účasti predstaviteľov štátu, to znamená vlády, parlamentu alebo tzv. Ostatných orgánov ústrednej štátnej správy. Súčasťou zmeny stanov sú aj také veci, ako napríklad to, že ZMOS bude môcť odozdávať aj ocenenia, pretože sme nemali definované stanovách. Máme veľké množstvo zaslúžených samospráv a regionálnych združení, ktoré si zaslúžia úctu a poďakovanie aj zo strany vedenia ZMOSu, aj zo strany predsedu ZMOSu. Čiže ja som veľmi rád, že do 4 mesiacov sa nám podarilo zvolať toľko také veľké množstvo rád a zároveň veľmi dynamicky pôsobiť aj v prostredí veľmi komplikovaných diania počas mesiacov júl a august, keď sme práve ako ZMOS v spolupráci s SK8 dokázali vytvoriť taký tlak smerom k vláde a smerom k ústredným orgánom štátnej správy, že sme boli vnímaní nie ako partner iba na rokovania, ale aj na konkrétne závery, ktoré sa pretavili aj do kompenzácií cien elektrickej energie, aspoň minimálne v tej 50% výške vzťahu k tomu, čo sme mali dohodnuté s bývalou vládou, ale sme dosiahli aj veľký úspech v tom, že budú odpustené covidové pôžičky a zároveň, čo som veľmi rád, práca mojich kolegov v spolupráci so mnou vedla k tomu, že sme prvýkrát v histórii podpísali aj memorandá s väčšinou politických strán, ktoré sú relevantné a prieskumov verejnej mienky majú viac ako 5%, s tým, že k definitívnemu hodnoteniu pristupujeme po podpise s tou 8. stranou, ktorá prejavila záujem, ktorú budeme podpisovať v najbližších dňoch, a potom by sme chceli mať samostatnú tlačovú besedu práve k téme spolupráca medzi Združením miest a obcí Slovenska a parlamentnými stranami, ktoré budú po parlamentných voľbách sedieť v parlamentných hlaviciach. Čo považujeme za veľmi dôležité hľadiska tém, ktoré sme otvorili, boli samozrejme témy aj legislatívno-právne, v časti aj otázky dofinancovania aktivít, ktoré sa viažú aj na covidové pôžičky, aj z tej kompenzácie pre tých, ktorí covidové pôžičky nečerpali, či už z objektívnych alebo subjektívnych príčin, ale dôležitou témou je nelegálna migrácia. Vystúpili tu viacerí starostovia, ktorí s tým majú obrovský problém a informovali celé plénum snemu o tom, že opatrenia, ktoré boli medializované zo strany štátu a boli viazané na väčšiu aktivizáciu ozbrojených síl Slovenskej republiky, ani zďaleka nedosiahli ten efekt, ktorý bol mediálne prezentovaný, a táto téma sa síce mediálne vytratila, ale sú to naši starostovia a naše starostky, naši primátori a primátorky, ktorí s tým majú veľký problém. A ja som preto poprosil jedného z kolegov, aby tu práve zostal, aby to nebolo iba o tom, že budem ja informovať, aké sú problémy samospráv, aby on ako starosta, ktorý vedie obec, ktorá s tým má každodennú skúsenosť a negatívnu skúsenosť a veľké obavy občanov, aby tu na tejto našej besede informoval o tom, s akými problémami sa potýka, pričom našim cieľom je, aby široká občianska verejnosť vedela o tom,
že síce politici z úrovne centrálnych orgánov verejnej moci informujú o tom, že konajú, ale na pare miesta, v jednotlivých obciach, v jednotlivých mestách, v jednotlivých lokalitách občania, hlavne starostovia, ktorí majú obrovské problémy s tým, pociťujú úplne inak a preto aj tu nás s nimi požiadali, aby ZMOS tomu venoval veľkú pozornosť, aby sme to nenechali len tak bokom za to, že nejaké proklamatívne vyhlásenia boli urobené, lebo tie desiatky a stovky ľudí každý deň, ktorí v podobe migrantov ilegálnych prichádzajú na ich územie s tým, že častokrát hľadiska ďalšej aktivizácie nemajú čo robiť, tak jednoducho tí ľudia, ktorí žijú v týchto obciach, v týchto mestách, majú s tým problémy a dokonca doslova do písmena bolo povedané, že majú strach. Najmä deti, ktoré idú ráno do škôl a podobne, bo týchto ľudí stretávajú na autobusových zastávkach a podobne. Čiže ten problém nie je vymyslený, nie je imaginárny, nevyrieši sa na tlačových besedách vedenia prezidia policajného zboru, nevyrieši sa ani atakmi medzi politikmi, ktorí sa navzájom hádajú v záujme predvolebného zápasu, ale je potrebné tento problém vyriešiť vecne, na tvare miesta, lokalít, ktorý sa tu bytostne dotýka, úzkej súčinnosti so štatutármi obcí a miest, ktorí s tým majú najväčšie problémy. Toľko z mojej strany. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pánovi predsedovi. Poprosím k nelegálnej migrácii pánu starostu Hajnačky Ivana Poprockého. Nech sa páči. Prepáčte, Ivan Modranský. Poprocký. Ivan Poprocký. Takže pomalšie a zrozumiteľne, aby sme vás neprekrstili. Ivan Bobrocký. P na začiatku. Poprocký. A za koho ste kandidovali? Aliancia Hlas. Aliancia Hlas. Sme rodina. To dávame do zatvorky. A obec a okres? Obec Hajnáčka, okres Rímavská Sobota. A Hajnáčka sa píše s dĺžňom či bez dĺžňa? S dĺžňom. Dlhé A. Ale Hajnačka či Hajnáčka? Hajnáčka. Hajnáčka. Môžeme potom skúsiť. Hajnačka, okres? Rímavská Sobota. No. Tak nech sa páči. Tak ďakujem pekne za možnosť, že tu môžem dnes vystúpiť. Ja by som sa chcel vyjadriť tej migrácii. Pochádzam z okresu Rímavská Sobota, z juhu okresu, kde ten nárast tlaku na hranicu migrantov je enormný. My sa stretávame od zimy vlastne s migrantmi. Robili sme si veľké nádeje, keď poverená vláda Slovenskej republiky schválila, že nastúpia na ochranu štátnej hranice vojska a ministerstva vnútra. Bohužiaľ, to, čo sme si mysleli, že nám naplnia, že tá ochrana bude zo strany vojska väčšia a tí migranti nebudú chodiť do našich obc, na naše územia. Bohužiaľ sme sa s tým nestretli. Čo vidíme teraz zo strany vojsk je to, že jednoducho z miest, autobusových zastávok, spred obchodov, tí migranti sú asi o hodinu, dve, možno skôr odvezení z našich obcí. Ten tlak stále je vysoký. On neustúpa, ako počúvame v médiách, vyhlásenie niektorých politikov. Takže chcel by som aj touto cestou vyzvať našich politikov, aby sa venovali migrácii a nezľahčovali tento problém. Stále ho máme veľký. Naše deti a rodiny jednoducho sa boja chodiť na autobusové zastávky, aby sa mohli dostať do zamestnania, do škôl, nakoľko ráno sú tam 2-3 partie 20-členných skupín migrantov. Ten tlak stále máme veľký. Potrebujeme chrániť našu hranicu. Takže by sme chceli požiadať, aby sme mali súčinnosť väčšiu, aby sme ako obce nezostali sami aj na riešenie tohto problému. Ďakujem pekne za vystúpenie. Ďakujeme pánovi starostovi Hajnačky a ešte poprosím o slovo nového čestného predsedu starostu obce Štrba, pána Michala Sikoru, nech sa páči. Ďakujem pekne. Chcem ešte povedať, že toto vystúpenie pána starostu bolo vystúpenie v diskuzii na sneme, takže bolo odporúčané, keby to priamo on povedal aj vám tu na tlačovej konferencii. Čo sa týka mňa, som dlhodobo pôsobil v orgánoch ZMOS-u, zakladal som ZMOS ako jeden z tých prvých v roku 1989, kedy v decembri sme začínali, a potom som bol pri tvorbe všetkých základných dokumentov od pracovnej skupiny zákona o bezpečnom zriadení po ďalšie. Chcem využiť tie skúsenosti, ktoré mám v tom, aby som mohol pomôcť radami vedeniu organizácie, pretože tá doba, ktorú sme prežili, je zložitá a
my sa potrebujeme čím skôr dostať do polohy, že budeme mať doriešené veci, ktoré cítime ako dlhy voči nám, cítime ako krivdu voči nám, cítime v úvodzovkách ako keby poďakovanie za to, čo sme dokázali urobiť za dlhé roky, kedy sme boli jedna z najdôveryhodnejších organizácií, ako samospráva, ako celok, ako sme pomáhali v utečenskej kríze, ako sme pomáhali v covide, v ostatných činnostiach, že ľudia vedeli, že veci dokážeme zvládnuť, tak za to je to také najkomplikovanejšie pre nás to, že nemáme tie finančné prostriedky, ktoré potrebujeme, s ktorými sme počítali. Takže budeme sa snažiť na základe tých skúseností, poznatkov z minulosti, z tej obhajoby a presadzovania záujmov miestnej územnej samosprávy, o to, aby sme sa čím skôr dostali do takého stavu, že môžeme byť zase v plnej sile a môžeme naplňať predstavy nielen naše, ale aj predstavy našich obyvateľov, ktorí nás volili s tým, aby sme pohli s rozvojom miest a obcí na Slovensku a s tým, aby sme skvalitovali ďalej služby. Takže verím, že sa nám to bude dariť. Táto myšlienka je myšlienka novozvoleného pána predsedu, aby som bol zvolený do tejto funkcie, aby sa taká funkcia vytvorila. A keďže máme blízko k sebe ako priateľsky, tak verím, že sa nám to určite podarí. Ďakujem pekne. Ďakujem účastnému predsedovi Michalovi Sikorovi. Ja by som týmto uzatvorila tlačový briefing. Pokiaľ sú ešte vaše otázky, nech sa páči, alebo môžete využiť priestor potom na osobné rozhovory. Ďakujeme.